Nie len, že ma bolí kostrč. Takmer si rozbijem hlavu. Ty ma chceš načisto zinvalidniť? Nie, ja som ti len chcel spraviť radosť. Áno, vieš čo, ja skáčem do vzduchu od radosti aj s pribitými papučami. Ale ja som tie papuče priklincoval, aby si ich mal na jednom mieste, aby si ich nemusel stále hľadať. Pripomínaš mi tvoju dobrú matku. Tá tiež chce mať vždy všetko na jednom mieste. Daj mi sem to kladivo. A odteraz sa v našom dome nebude nič pribíjať, jasné? Ale ujo Marek mi to dal ako darček. Super, na budúce by ti mohol dať motorovú pílu. To by bolo super. To bolo zo srandy. Zapamätaj si, kladivo a motorová píla deťom do rúk nepatrí, jasné? Ale ujo Marek povedal, čo sa za mladí naučí. Nezaujíma ma, čo povedal ujo Marek. Ja som tvoj otec a ja viem najlepšie, čo je pre teba dobré, jasné? Ale ujo Marek mi chcel len spraviť radosť. A dosť. Ešte raz spomenieš v tomto dome meno ujo Marek, tak za seba neručím. S ujo Marekom si to vybavím osobne. Dnes pretiekol pohár mojej trpezlivosti. Ukáž. Tak. Ďakujem. Akože hlavne ty, Marek, by si mohol mať trošku rozumu. Učíš Kuba kadejaké hlúposti a potom pozri, ako to dopadne. Vládko chudáčik si to už druhýkrát odniesol. Samozrejme, že všetky tie zranenia ma mrzia, ale nazývať šraubovanie a skrutkovanie hlúposťami, tak to sa musím vážne ohradiť. No veď takéto veci predsa musí ovládať každý chlap. A nie nadarmo sa hovorí, čo sa za mladí naučíš? A dosť, toto som už počul. Jasné, len pre tvoju informáciu. Z Kuba žiadny údržbár nebude. Ale veď to sú veci, ktoré by mal vedieť urobiť každý muž. Nemusí to vedieť každý muž. Napríklad futbalista alebo majiteľ pizzerie to vedieť nemusí, pretože má na to ľudí. Ale ja nechcem byť futbalista. Ja chcem byť opravár údržbár. Porazí takto zblbnúť mladého futbalistu. A to všetko je tvoja vina. Ale no tak, veď to je ešte predčasné riešiť Kubovú profesiu. Ako predčasné, keď neurobí kariéru do 20-ky, tak je odpísaný. Náhodou, ako taký údržbár, môžeme najlepšie roky aj po 40-ke. Tebe sa kto pýtal? Vy dvaja sa hlavne prestaňte hádať. Áno, stačí, že si dohodneme nejaké pravidlá. Marek, ty nemôžeš Kuba nechávať s náradím len tak bez dozoru. Presne tak. V Kubových rukách sa každé nárade mení na zbraň. Oci, prepáč, to s tou staričkou bol len taký žart, ako robí ujo Marek. Ujo Marek, a dosť. Máte okamžitý zákaz stretávať sa. To myslíš vážne? Smrteľne vážne. Zákaz stretávať sa a komunikovať. A Boh vás chráň, ak vás nájdem v rukách s nejakým nástrojom. Ahoj, Kubko. Ako bolo v škôlke? Úplná nuda. Same autíčka, bagre, kocky. Žiadne poriadne nástroje. A ujo Marek, čo tu majstruješ? Podívaj sa na to, Kubo. Toto tu je pokazený mixer. Toto tu je motorček a k nemu vedie tento roztrhnutý káblik. A na to, aby sme to spojili, musím použiť túto špeciálnu spajkovačku. Môžete mi vysvetliť, čo to robíte? Veľmi dobre viete, že máte zákaz sa stretávať. Môžete sa stretnúť iba na raňajkách a na večeri. Kubko bol veľmi smedný, tak ma poprosil, či sa môže napiť. Áno, ja som strašne smedný. Áno? A kde máš pohári, Kubko? Práve som si ho išiel zobrať, lenže bol strašne vysoko a poprosil som ujo Mareka, či by mi ho nepodal. Aha. Presne toto povedal. A ja som mu na to tiež povedal, že sa ochotne postavím. A samozrejme, že mu ho dám, pretože so smedom sa na mňa môžeš hocikedy obrátiť. Nech sa páči. Ale som sa dobre napil. Ďakujem, ujo Marek. Vidíš to, otec? Aha. Ešte si na vás posvietím. A teraz, Kubko, sa choď pokojne hrať. Vieš predsa dobre, že takéto nástroje, ako mám ja tu pred sebou, do rúk deťom nepatria. Ja viem, ujo Marek. Tak ja idem. Pa! Čau, čau. A
čo budeme majstrovať? Dnes musíme popíliť všetko toto drevo. No. Tá je perfektná, môžem si ju zobrať. No to nie. Tá by mohla byť pre teba veľmi nebezpečná, mohol by si si ublížiť. A pozri sa, čo mám pre teba. Môžem si to skúsiť? No jasné, ale najskôr ti musím ukázať, ako sa to robí. Takto si najprv naznačíš pravý uhol, čiaru. Vidíš? Potom po tej čiare urobíš takú malú drážku a potom už vlastne nepokračuješ. Tak, ideš. Ide mi to? No, pilujem stôl, už je z neho len pol sotva, taký to bol, mek. Výborne, o chvíľu bude mať popílené všetko toto drevo. Mama bude mať radosť. No. Takže, keď budem veľký, môžem sa stať údržbárom? Pravda, máš na to všetky predpoklady. A robota ti ide ako po masle. A keď budeme na rodininy, kúpiš mi pilku? Ja veľmi rád, ale čo na to povie tvoj tato? Ten by sa určite tešil, keby ma videl, ako viem pili. No. Ja z vás porazím! Toto čo tu vyvádzate? Nezakázal som vám jasne stretávať sa. Kubo, ty tu čo robíš? Pílim. Kedy si prišiel? Prepáč, ja som bol taký zabratý do roboty, ani som si nevšimol, kedy ten Kubo prišiel. Tak nielen, že sa poza môj chrbát stretávaš s mojím synom, ešte zo mňa robíš vola? Ale to by som si nikdy nedovolil. Nie? A potom čo je toto? No. A ty pusti tú pilku, kým si popíliš prsty. A toto čo má byť? Ukáž? Ujo Marek povedal, že to treba popíliť. Tak Lucia povedala, že... Jasné, tak je to všetko Luciina vina, lebo chcela, aby ste jej popílili jej metlu. A tak pozri, môže z toho byť taký chutný zmetáčik. Ja som ťa prichylil pod vlastnú strechu. Láďo, mrzí ma to. Nevšimol som si, čo Kubo píli. Samozrejme, pretože Kubo sa má hrať na dvore s loptičkou alebo s autíčkom. Ale mňa to nebaví. Ja rozhodnem o tom, čo ťa baví a čo nie, jasné? A s tebou, môj zlatý, s tebou si to vybavím. Pretože toho všetkého začína mať plné zuby.